Deň troch kráľov je posledným dňom obchôdzok vianočno-novoročného obdobia. V tento deň chodili traja chlapci preoblečení za biblických kráľov. Jeden mal ozembuch, ďalší Betlehem a palicu. Cez plece si prehodili plachty, halany a hlavu si prikryli vysokými papierovými čiapkami. Na dvere napísali bielou kriedou iniciály GMB a daný rok. V cirkevnom kalendári trvá vianočný cyklus od 24. decembra do 6. januára do Sviatku troch kráľov. Zatiaľ čo západné kresťanstvo si pripomína pamiatku troch kráľov 6. januára. Východná cirkev spomína na príchod mudrcov do Betlehema cez sviatok narodenia pána 25. decembra. V západokresťanskom svete bol kedysi trojkráľový deň poslednou príležitosťou na vianočné koledovanie. Pre pravoslávnych veriacich však Vianoce začínajú práve 6. januára. Vo východnej liturgii na tento deň pripadá sviatok zjavenia pána, ktorý sa slávi ako pôvodný sviatok Ježišovho zjavenia sa svetu a je najdôležitejší vianočný sviatok pravoslávnej cirkvi. Sviatok Tri krále je vzorovou ukážkou prelínania staroslovanských obradov, obohatených prvkami rímskej kultúry s obradmi kresťanskými. Vodu a oheň, ktorým sa odpradávna pripisovala magicko-ochranná funkcia, začali svetiť kňazi v kostoloch, čím ešte zvýšili ich magickú moc. Rovnako aj druhá významná črta tohto sviatku, teda obchôdzky, spája pohanské a kresťanské tradície, ako napríklad obchôdzky s pohanskými koledami sa spojili s koledami cirkevnými. Nevidiaci na Slovensku, ale aj celom svete si 4. januára pripomínajú 207. výročie narodenia tvorcu slepeckého písma Louisa Braillea. Svetová slepecká únia, ktorá zastupuje 285 miliónov nevidiacich alebo slabovidiacich ľudí, v roku 2001 vyhlásila tento dátum za Svetový Braillov deň. Louis Braille oslepol ako trojročný nešťastnou náhodou v kožiarskej dielni svojho otca. Ako 12-ročný začal vypracúvať svoj systém písma, ktorý pôvodne používala armáda na komunikáciu v noci. Zvuky nahradil písmenami a chýbajúce znaky doplnil symbolmi. Definitívne ho dokončil v roku 1837. Prvou knihou napísanou v tomto písme sa stali Dejiny Francúzska, po ktorej vydaní nevidiaci na celom svete prijali Braillovo písmo za svoje. Na Slovensku zrakovo postihnutým ľuďom pomáha Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Slovenská knižnica pre nevidiacich v Levoči má vo svojom špecializovanom knižničnom fonde vyše 5500 titulov zvukových kníh a takmer 2700 titulov kníh v Braillovom písme. Toto dotykové písmo je základnou súčasťou výučby na špeciálnych základných školách a pre zrakovo postihnutých študentov predstavuje jediný kľúč k vzdelaniu a budúcej práci. Od nového roka si polícia pripravila na cestných pirátov vyššie pokuty. Ministerstvo vnútra pripravilo od roku 2016 zmeny v pokutách pri prekročení rýchlosti. Aktuálny sadzobník by sa mal zmeniť na tri kategórie, pričom výška pokuty bude závisieť od miery prekročenia stanovenej rýchlosti. Hlavným cieľom je snaha o rýchle a efektívne vybavenie prekročenia rýchlosti priamo na mieste, bez toho, aby sa museli administratívne a personálne zaťažovať správne orgány. Za najzávažnejšie prekročenia rýchlosti v obci o viac ako 50 km za hodinu a mimo obce o viac ako 60 km za hodinu sa zvyšuje horná hranica možnej pokuty, pričom sa zároveň stanovuje aj spodná hranica. V riadnom konaní bude možné uložiť pokutu od 500 do 1000 eur a v blokovom a rozkaznom konaní od 250 do 800 eur. Pri takomto prekročení rýchlosti sa vzhľadom na závažnosť takéhoto konania ponecháva aj uloženie zákazu činnosti, a to v rozsahu od 6 mesiacov do 3 rokov. Kvôli objektívnej zodpovednosti sa pri rýchlosti ruší uplatňovanie pravidla 3x a dosť. To znamená, že prekročenie rýchlosti o 20 km za hodinu v obci a o 30 km za hodinu mimo obce už nebude závažným priestupkom. Ak vodič v priebehu 12 mesiacov nazbiera 3 závažné priestupky, hrozí mu preskúšanie a prípadne aj strata vodičského preukazu.